Koľko to ešte bude trvať? Vešteckú guľu som si zabudol doma. A čo, si hladná? Strašne. A čo, si niečo nekúpila, keď sme stáli na pumpe? Vešteckú guľu som si zabudla doma. Podáš mi vodu, prosím ťa? Vypila som ju. Celú fľašu? Bola som smedná. Vidíš, keby si si niečo kúpila na pumpe... Tak čo, tak čo? No, neplnila by si si žalúdok vodou, nebola by si hladná a ja smedný. Aj vlk by bol celý, aj ovca sýta... Môžeš zmeniť tému. No nič, na budúce budeš múdrejšia. Škoda, že tu nemáš tú vešteckú guľu. Rozbila by som ti o hlavu. Poď už!